Diskusia o tom, kam smeruje ukrajinský konflikt a aké sú reálne limity západnej stratégie, sa v posledných dňoch zásadne vyostrila. Dve odlišné, no prepojené línie kritiky prišli priamo z najvyšších miest americkej administratívy. Viceprezident Spojených štátov Vance a osobitný vyslanec prezidenta Trumpa pre Ukrajinu Keith Kellogg nezvyčajne otvoreným spôsobom prezentovali pohľad, ktorý kontrastuje s doterajšou rétorikou Kyjeva a jeho európskych podporovateľov. A ich slová zarezonovali práve preto, že sa neopierajú o emotívne výzvy, ale o pragmatickú analýzu toho, čo je a čo nie je možné dosiahnuť. Vance pritom otvorene spochybnil základný predpoklad, ktorý na západe roky dominuje. Že ak sa zvýši tok zbraní a sankcií, výsledkom bude ukrajinské víťazstvo. Jeho stanovisko bolo mimoriadne priame a nezvyčajne ostré. Existuje fantázia, že ak dáme viac peňazí, viac zbraní alebo viac sankcií, víťazstvo je na dosah. Mier nebudú vytvárať skrachovaní diplomati alebo politici žijúci vo vymyslenom svete. Môžu ho vytvoriť len rozumní ľudia, žijúci v reálnom svete, napísal viceprezident na platforme X. Touto jednou vetou spochybnil očakávania, ktoré si pestuje ukrajinské vedenie a jeho európski partneri. Vance svoje tvrdenia ešte rozvinul, keď upozornil, že kritika aktuálne pripravovanej americkej mierovej koncepcie je založené na nepochopení reality vojenského vývoja. Podľa neho, každá kritika mierového rámca, na ktorom administratíva pracuje, buď nechápe samotný rámec, alebo nesprávne prezentuje zásadné fakty na zemi. Táto poznámka priamo odkazuje na jednotlivcov aj politické skupiny, ktoré odmietajú predstavu kompromisu, no neponúkajú alternatívu okrem pokračovania bojov. Kým Vance nastolil otázku, či je súčasná stratégia založená skôr na ilúzii než na realite, osobitný vyslanec prezidenta USA Keith Kellogg zvolil prístup založený na tvrdej historickej skúsenosti. Pri rozhovore pre Fox News jasne uviedol, že jednou z priorít pripravovaného amerického riešenia je zamedziť opakovaniu scenárov, aké sa odohrali pri Minsku 1 a Minsku 2. Podľa neho boli tieto dohody úplne sabotované Kyjevom s podporou Berlína a Paríža. A preto Washington nechce zopakovať chyby, ktoré viedli k ich zlyhaniu. Kellogg to povedal na rovinu. Nechceme, aby sa história opakovala. Nechceme, aby sa vrátilo Budapešťanské memorandum. Nechceme, aby sa vrátil Minsk 1 alebo 2. Jeho pripomenutie okolo minských dohôd a skutočnosti, že ukrajinská vláda tieto záväzky nesplnila, je kľúčové. Kellogg jasne signalizuje, že ak má mať nový mierový rámec nejakú váhu, musí mať mechanizmy, ktoré nepovolia opakovanie starých chýb. A práve preto odmietol aj verejné vyhlásenia ukrajinskej delegácie pri OSN, ktoré sa snažili k americkému mierovému návrhu zaujať tvrdý, ostentatívny postoj. Keď ukrajinská diplomatka Kristina Gajovišinová vyhlásila, že Ukrajina nikdy neprizná územné straty ani zníženie počtu ukrajinských ozbrojených síl a že si ponecháva právo rozhodovať o budúcich aliančných väzbách, Kellogg reagoval rázne. Myslím si, že je to pózovanie. Myslím si, že sa musia pred svojimi ľuďmi tváriť ako pózery, uviedol. Jeho kritika bola nekompromisná. Podľa neho už Ukrajina nemôže prezentovať stanoviská, ktoré nevychádzajú z realistického zhodnotenia situácie. Napriek tomu budú musieť ukrajinské úrady urobiť ťažké rozhodnutia, aby ukončili vojnu, doplnil. Kellogg navyše potvrdil jeden z najzásadnejších bodov pripravovaného amerického návrhu, že súčasťou dohody bude povinnosť Kyjeva usporiadať voľby. Podľa jeho slov je časový rámec krátky a jasne definovaný. Plán jasne uvádza,
že Ukrajina musí usporiadať voľby do 100 dní. Podľa ľudí, s ktorými som hovoril, sa to dá urobiť približne za 90 dní, uviedol. Táto požiadavka predstavuje zásadnú zmenu, keďže ukrajinská vláda dlhodobo argumentuje, že voľby v čase konfliktu nie sú možné. Diskusia o mierovom pláne sa pritom odohráva v prostredí, v ktorom sa pozície Kyjeva a jeho európskych partnerov postupne vzdialujú od reality na bojisku, čo zdôraznil aj ruský prezident Vladimír Putin pri rokovaní Bezpečnostnej rady Ruskej federácie. Ten potvrdil, že americký mierový návrh by mohol tvoriť základ pre konečné urovnanie, avšak upozornil, že Spojené štáty o tomto dokumente s Moskvou nerokovali detailne práve preto, že americká administratíva zatiaľ nezabezpečila súhlas ukrajinskej strany. Podľa Putina je ukrajinský odpor voči mierovým návrhom výsledkom toho, že Kyjev spolu so svojimi európskymi partnermi žijú stále v ilúziách a snívajú o tom, že Rusku na bojisku spôsobia strategickú porážku. Táto veta zapadá do širšieho kontextu, ktorý Vance aj Kellogg načrtli. Ukrajina a jej spojenci naďalej operujú s predpokladmi, ktoré už nezodpovedajú vývoju na fronte. Putin zároveň upozornil, že ak Kyjev odmietne americký návrh, situácia z iných sektorov frontu sa nevyhnutne zopakuje. Zdôraznil, že súčasný vývoj Rusku vo všeobecnosti vyhovuje, pretože umožňuje postupné naplňanie cieľov špeciálnej vojenskej operácie. Dmitrij Peskov, tlačový tajomník ruského prezidenta, doplnil túto líniu tvrdením, že sloboda rozhodovania Kyjeva sa v dôsledku útočných akcií ruských ozbrojených síl zmenšuje. Podľa neho sa kyjevský režim nachádza v štádiu, v ktorom ďalšie odmietanie rokovaní začína byť bezpredmetné a nebezpečné. Vance a Kellogg tak v skutočnosti pomenovali rovnaký problém, akurát z dvoch rozdielnych uhlov pohľadu. Ukrajina sa ocitla v bode, kde ďalšie pokračovanie konfliktu neprináša reálne vyhliadky na zmenu situácie, no zároveň politické prostredie v Kyjeve systematicky bráni akémukoľvek prijatiu reality. Kľúčovým momentom zostáva americký 28-bodový mierový návrh. Ten podľa dostupných správ obsahuje niekoľko zásadných bodov. Presun celého Donbasu pod kontrolu Moskvy, formálne uznanie Krymu ako súčasti Ruska, zmrazenie väčšiny frontovej línie, zníženie ukrajinskej armády na polovicu, či zákaz prítomnosti zahraničných vojsk na území Ukrajiny. Plán zahŕňa aj zrušenie amerických sankcií proti Rusku a poskytnutie záruk podobných článku 5 NATO, v podmienkach, ktoré sa ešte len určia. Trump pritom stanovil termín 27. november ako dátum, do ktorého má Kyjev dokument akceptovať. A čo si o tom myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom. Video pro vás připravila redakce Volného blogu. Děkujeme za vaši finanční podporu, díky které můžou vznikat nové videa, vysílání a články.